Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Podcast, ve kterém otvíráme přehlížená témata 13. komnaty a hlavně vaše zprávy a dotazy. Celé epizody můžete nejenom slyšet, ale i vidět na Hero Hero, Spotify anebo Forendors. Budeme rádi, když se stanete součástí inbox komunity. Je totiž plná skvělých lidí. Setkáváme se offline, diskutujeme na Discordu a věřím, že i vám by se u nás mohlo líbit. Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otvírat 13. komnaty, přehlížená témata a taky vaše zprávy a dotazy. Mým dnešním hostem je doktorka Katarína Evancová, která se věnuje chronobiologii. Jinými slovy dostáváme se k mému oblíbenému tématu a to je spánek a zejména problémy se spánkem. Vítejte u nás. Zdravím. Jak jste se vyspala? Dobre. Daří se vám to každý den? To nie. Ale zase ide o to, čo znamená dobre. Pretože som o dosť prísnejšia na svoj spánok. To znamená, že sa snažím dodržovať svoju optimálnu dobu. Takže keď napríklad musím stávať za mňa príliš brzo, tak to nemám rada. To potom nemám dostatok svojich hodín a ten mozog nefunguje tak, ako by som chcela. Takže sa snažím práve všetko organizovať tak, aby som si ráno mohla povedať, že áno, zobudila som sa sama od seba, je to takto v poriadku, nie je to stres ráno vstávať, takže to je za mňa, akože áno, teraz som sa dobre vyspala. No a teda, co znamená dobře se vyspat z pohledu té vědy? Protože ono to asi nebude jenom o těch naspaných hodinách. Ne. Vôbec nejde o tú dílku, jak si ľudia myslia, že teraz, keď nebudem mať 8 hodín, tak sa zrúti svet. Ja tiež nespím 8 hodín, pretože mám tak nastavený čas, že vlastne vychádza to na približne 7,5 hodiny, ale ide práve o to nastavenie, to načasovanie. Takže keď ste sa pýtali, že kedy človek dobre spí, tak jednak je to ten subjektívny názor. To znamená presne ráno vstanem s pocitom, že som sa proste vyspal. Nevstávam s tým, že preboha ráno. Alebo Ježišmaria, zase som poriadne nespal. Jak bude vyzerať ten deň? Vyčerpanie hneď z rána. To nie je optimálny spánok. Takže nejde tak ani o to, že musíme mať 8 hodín, lebo automaticky zle spíme, ale práve o to, že zobudíme sa oddychnutí, to je pointa celého spánku, regenerácia, a zároveň vieme dobre fungovať. Nepotrebujeme ráno začať tým, že si musíme dať stimulant, pretože inak neprežijeme. Jinými slovy, nemáme se hned po probuzení udělat kafe. Ne. To kafe vás má stimulovať. A prečo potrebujete sa stimulovať 5 minút po zobudení? To znamená, že niečo nerobíte úplne dobre, keď poviem, že niečo je špatne. A teraz ide o to, že čo? Je to zvyk. Veľa ľudí to má ako zvyk. Proste ráno vstanem, rovno si dám robiť kafe. Ale prečo potrebujem mať rýchly tep, aby moje srdce ako rýchlejšie bylo? Tomu mozgu to tak nepomôže. Jasné, trošku nás to nakopne, ale za akú cenu? To telo je príliš vystresované na to. Takže skôr začať s niečím ako bežným, presne keď som zvyknutá, že ráno si dám niečo teplé, to je strašne super, ale môžem si dať čaj, môžem si dať zelený čaj, čierny čaj, čo nebude mať taký extrémne rýchly nástup, ale trošku ma to možno prebudí a začnem ten deň. Ono by bolo úplne ideálne, keby sme sa napili vody a osvietili sa, proste vyšli von, pár minút pobili na svetle. To je to, čo nás nakopne lepšie ako 2 kafe. Je otázka, jestli v českých podmínkách se to během těch zimních měsíců dá splnit, že se osvítíme hned ráno. Ale je to nepríjemné. Napríklad je strašne super u ľudí, ktorí majú pejska. Pretože tam chcete, nechcete, proste ráno musíte ísť na pár minút von. To znamená, že nič neriešite a hneď po zobudení vidíte von, pár minút sa trošku pohýbete, osvietite prirodzeným denným svetlom, čo je to najlepšie, čo sa dá. A potom idete, no a už ste začali ten deň, už telo dostalo všetky signály, že je ráno a má tak fungovať. Ale samozrejme presne, je to nepríjemné, nechce sa nám obliekať, vonku je hnusne, prší, -8 sme mali, takže človeku sa nechce ísť, ale zase dá sa to simulovať. Máme už dneska svetlá, ktoré nám ako keby simulujú svetlo denné, takže keď nič iné, môžeme sa presunúť z tej postele na gauč alebo do kresla a sadnúť si pred to svetlo, pretože aj tým dáme telu signál, že je deň a to telo tak má fungovať. A je to oveľa efektívnejšie ako to kafe. A když se ještě vrátím k tomu spánku, mně totiž připadá, že kvalitě spánku a spánkové hygieně se v posledních letech věnuje mnohem víc času než dřív, mnohem víc se o tom mluví. A zároveň všichni spíme čím dál hůř.
Mám možná k tomu 2 otázky. Jako za první, proč, jestli to vnímáte taky, nebo jaký vůbec jsou nějaký statistiky ohledně toho, jak spíme? A za druhý, proč je to takový téma? Proč je ten spánek vlastně tak nenahraditelný? Co konkrétně se s tím tělem děje během spánku? No je super, že tomu ľudia začali venovať pozornosť, pretože na jednej strane, presne ako hovoríte, že viac a viac sa hovorí o spánkovej hygiene, o tom, čo sa vlastne má robiť, ako je efektívny, lepšie sa dá spraviť ten spánok, proste vždy je možnosť, jak to robiť lepšie. A na druhej strane, ale keď niekto povie, že no ja spím iba 5 hodín denne, pretože ja pracujem, tak mu nikto nepovie, že prečo? Jak sa môžeš rozhodovať, keď spíš iba 5 hodín? Všetci, ten človek je výkonný, pretože on má nejakú firmu a pracuje spí iba 5 hodín, tak zvyšok pracuje. Keby mi môj manažer vo firme povedal, že no ja spím 5 hodín denne, tak mu zoberiem rozhodovacie ako práva, alebo nejaké také, že dám na ňo väčší pozor, pretože človek, ktorý spí 5 hodín, sa nemôže reálne rozhodovať. A tak vy byste mu normálně poradila, jak to udělat, aby spal díl a ona by mu ta práce potom trvala mnohem kratší čas, ne? No jasne, ako preto aj chodím napríklad prednášať do firiem, pretože teraz už, chvála Bohu, začali aj tí zamestnávateľia, vedúci uvedomovať, že vlastne vyspatý človek nerobí toľko chýb, je spokojnejší a je efektívnejší. A to je to, čo chceme. My nechodíme do práce, aby sme si očkrtli, že tu sedíme 8 hodín, ale preto, aby sme reálne odrobili tú prácu. A keď ju stihneme za 6, efektivita perfektná a hneď máme lepší work-life balance. A o to ide, aby sme len niekde nechodili bez zmyslu, ale reálne tvorili tie hodnoty a boli šťastní. Preto si ľudia behom covidu uvedomili, že zase niečo je špatne, pretože keď mohli si pospať o tú hodinu dlhšie, netrčali niekde v zápche, ale proste ráno vstali a pár minút na to začali pracovať, tak zrazu boli efektívnejší. Rýchlejšie sa rozhodovali, robili lepšie, zrazu im došli nápady, ktoré predtým nemali. Efektívnejšie riešili tie problémy. A to kvôli tomu, že sa proste vyspali. Mali tú hodinku navyše a už im to výrazne pomohlo v tej práci, ale potom aj v tej spokojnosti. Pretože proste začalo ich to viac baviť. Boli šťastnejší z toho celého. Takže vlastne tam si tiež ľudia výrazne uvedomili, že ten životný štýl, čo mali, nebol optimálny a je lepšie, keď ho zmenia. Ale veľmi často si to ľudia uvedomia, až keď si vyskúšajú tú druhú stranu, že naozaj sa to dá. Nemusia chodiť do práce s dvojitým kafe, prežiť to tam nejak a potom proste ísť domov vyčerpaný. Dá sa to aj lepšie. A tak teda konkrétně, co se tomu mozku a tělu přes noc stane, že ten spánek na to má takový vliv a má smysl se mu věnovat? To je taká krátka odpoveď. Spánok je biologická potreba. To nie je luxus, že keď odpracujem, keď dokončím tie veci, tak si potom pôjdem láhnuť, pretože nemám proste čas spať viac ako 6 hodín. Je to biologická potreba. A predstavte si, že by ste odteraz ďalší mesiac jedli iba polovicu toho, čo doteraz. Jak by sa vám darilo? No mne špatne. Každému, pretože je to základná biologická potreba, ale nereagujeme na to tak rýchlo, ako keď nemáme dostatok tekutín, dostatok jedla, začne nám byť zle, začne nás tlačiť na hrudi, bežíme k lekáru, lebo čo keď máme infarkt? Lenže keď sa človek nevyspí týždeň, 2, tak si nepovie, že Ježiš, teraz mám 4-krát väčšiu pravdepodobnosť, že dostajem chrípku. Teraz, keď nebudem 3 mesiace spať, zvýši sa mi riziko kardiovaskulárnych problémov. Idem s tým niečo spraviť, aby som o rok, o 2 nemusel začať brať lieky na tlak alebo niečo podobné. To si nikto nikdy nepovie, pretože to nie je vec, ktorá by začala intenzívne bolieť. A keď začne, potom to začnú riešiť. Lenže to už je komplexný balíček. To nie je len o tom, že zle som začal spať. To je o tom, že ten človek je podráždený, že nedokáže presne tak podávať výkony, nedokáže sa sústreďovať. Keď si zoberiete, že 2 dni nespíte, aký máte potom výkon? Nič sa vám absolútne nechce sa vám počúvať vôbec tie veci, čo ľudia naokolo hovoria, pretože nevládzete, pretože to telo si fakt potrebuje oddychnúť, pretože ono sa tým resetuje. Spánok je regenerácia. A to nie len tela, ale aj mozgu. A my keď mu nedáme dostatok tej regenerácie, tak je to presne také isté, ako keby ste nevypínali počítač. Vy ho nevypínate, on to zvláda, on to proste chvíľu zvláda, lenže potom má už toľko otvorených okien a toľko nedokončených vecí, že potom si otvoríte jednu excelovskú tabuľku, napíšete 2x2 a on zamrzne.
A presne tak fungujú aj ľudia. A potom sa rozčulujú sami nad sebou, že jak to, že toto nedokážem, proste jedna malá blbosť, prečo to neviem? No pretože v pozadí je toho už tak obrovské množstvo, že tá jedna excelovská tabulka už je tá posledná čerešnička a už sa to celé zosype. My žijeme v době, kdy máme nejpohodlnější postele a máme spoustu vědeckých poznatků o důležitosti spánku a zároveň se ale uvádí, že víc než 50% Čechů trpí nějakou formou spánkové poruchy. Je to víc věc biologie nebo psychiky, že špatně spíme? Psychiky. Momentálne psychiky. Samozrejme sú aj rôzne nemoci, ktoré majú spojitosť so zlým spánkom a tam je to práve horšie, alebo niektoré lieky vyvolávajú nespavosť, problémy so spánkom a podobne, ale je to veľmi často o psychike, pretože keď sa vám niečo začne v živote diať, prvé, na čom to vidíte, je spánok. Keď vás čaká stresujúci deň v práci, tak horšie spíte. Pretože proste miesto toho, aby ste sa práve pripravili na to, aby ste sa dobre vyspali, aby ste dokázali zvládnuť, adaptovať sa akejkoľvek situácii, ktorá nastane, tak človek je z toho nervózny, nevie vypnúť a ten spánok to hneď zaregistruje. Tam to vidíme. Lenže keď človek začne horšie spať, tak to nezačne hneď riešiť, nezastaví sa a nepovie si, že aha, už 2 týždne sa budím brzo na moje pomery. To je veľmi dôležité. Vždy je to ako subjektívne. A nepovie si, aha, čo sa zmenilo? Čo by som mohol spraviť inak? Pretože teraz mám ťažké obdobie, takže potrebujem sa lepšie vyspať. Potrebujem viac toho spánku. Nie, ľudia proste tlačia. Typicky na konci roka. V prosinci musíme stihnúť všetko, čo sme nestihli za celý rok, pretože budeme mať týždeň dovolenky a to sa určite zrúti svet. Takže vlastne idú absolútne nad svoje limity a potom majú ten týždeň dovolenky, ale je to naháňanie sa. A vlastne si človek neoddychne, robí to na úkor toho spánku. Potom sme samozrejme všetci nemocní, pretože nespíme, máme zvýšené riziko toho, že chytíme nejakú infekciu. To telo sa nemá kedy regenerovať, nemá kedy bojovať s tými nemocemi. A vlastne toto je záver toho celého. Ale to si človek neuvedomí, pretože to nie je takéto veľmi jasné a špecifické, že teraz som sa porezala, nevydezinfikujem si, zapáli sa mi to. Spánok takto nefunguje. Proste je to niečo, s čím sa potýka presne každý a niekedy ide aj o bagatelizovanie, že človek sa nevyspí, príde tak ako nevyspatý do práce a povie, no nejak som sa dnes zle vyspal a kolega, Ježišmaria, ja som sa nevyspal 5 rokov a zvládam to, ako nikto nespí. Je to úplne tak, akože keď mi toto niekto povie, tak si poviem, že no ale to je špatne. To je presne tak, ako keby niekto non-stop jedol rýžu. Nie je to dobré, prečo to robíme? A hlavne presne máme vedecké poznatky o tom, čo robí ten spánok. Čo robí naše telo, keď ho nemá. My to sami na sebe môžeme odtestovať. Typickí rodičia to majú veľmi dobre odtestované. My sme robili aj výskumy s matkami, s deťmi. Presne mám aj klientov, čo sú matky a presne oni 4 roky nespali. Spánok byl prerušovaný. Tomu já se určitě chci dostat jako úplně k samostatné kapitole, protože když jste mluvila o tom, že vlastně každý se tomu může věnovat, něco změnit a zlepšit ten spánek, tak já myslím, že existuje jedna skupina lidí, kteří moc nemůžou. A to jsou matky novorozenců. Áno, ale aj tam sa dá aspoň minimalizovať škody. Vy nemusíte mať dokonalý spánok, to nejde. Mať dokonalý spánok 24/7, nie? Ale celý život. Vždy sa niečo pokazí. Proste už len to, že pôjdete na dovolenku, kde budete vstávať úplne v inú dobu, pretože budete na druhej strane zemegule. Alebo pôjdete presne na nejaký trek, budete tam mať úplne iný režim a to už je rozhodenie toho spánku. Onemocníte. Alebo vaše dieťa ešte v horšom prípade. A to všetko narušuje ten režim. Podstatné je ale minimalizovať tie škody a snažiť sa vrátiť k tomu svojmu ideálnemu režimu. Lenže my keď žiadny nemáme, tak sa nemáme ani k čomu vrátiť a o to je to horšie. Pretože naše telo to vie do určitej miery kompenzovať, ale aj ono má svoje hranice. Potom keď na ne narazíme, tak to už je fakt ako, že sme prešli všetky červené čiary. No tak si možná pojďme říct prakticky. Co je ten nějaký zdravý návyk, který bychom ohledně spánku jakoby měli mít a snažit se ho držet. Všichni víme, že to ne vždycky vyjde a že třeba ty výsledky se asi nedostaví hned. Ale co by jako lidi měli dělat, aby dobře spali? Tak, mať režim. To je
prvá vec. A nie je to tak, že musím presne všetko robiť na 100%, pretože keď ľuďom poviem, že musíte mať režim, tak ježišmaria, nie som schopný dobrať ani antibiotika 10-dňové. To neznamená, že a odteraz do konca života 100% nebudem robiť toto, ale že mám nejaké hranice. Pretože kedysi sme presne mali hranice dané tým, že tuto bolo svetlo, tuto nebolo svetlo, museli sme sa chrániť, aby nás niečo nezožralo a podobne. Ale my teraz môžeme robiť čokoľvek na svete. My keď sa rozhodneme, že si o 3 ráno dáme burger a hranolky, tak si môžeme o 3 ráno dať burger a hranolky. A čo nás zastaví? Iba práve ten režim, že si povieme, toto si nemôžem spraviť, pretože by to zase malo nejaké následky. Takže my si musíme dať nejaké tie hranice, presne. Tu sa zobudím, tu idem spať a predtým robím nejaké veci, ktoré mi pomôžu tomu spánku. To znamená brať ten spánok ako nejaký proces, ktorý má začiatok, koniec, ale treba sa na nej pripraviť. To nie je také, že my sa vypneme a zase ráno sa zapneme. To, že my si neuvedomujeme tie procesy, neznamená, že oni sa tam nedejú. Takže ten prvý krok, ktorý môžeme spraviť, je zastaviť sa a povedať si, kedy je moja optimálna doba. Čo by som potreboval, aby sa mi fakt, že dobre spalo. Kedy mi to ide najlepšie. Potom to samozrejme dáme do reality, s tým, že je toto vôbec reálne. Veľa ľudí si myslí, že nie. Povedia mi, keď napríklad urobím nejaký plán, ktorý vychádza z ich dat, že ja toto takto nemôžem robiť. Ja nemám 30 minút ráno. Určite nie. Nepracujeme na smeny, nerobíme v nemocnici, proste určite nemáme 30 minút ráno, nedá sa niečo posunúť, tak nie 30, tak 20. Takže presne urobiť si ten čas a potom presne dodržiavať to. A postupne, nie teraz, že veľa ľudí robí tú chybu, že a ja teraz začnem všetko dodržiavať. Ja som si prečítal knihu Proč spíme a teraz zmením svoj život od základu. Vydrží to týždeň, 2, ešte to nie je tak, ako by to malo byť a človek to vzdá. A potom príde s tým, že ja som vyskúšal už úplne čokoľvek. Dobre, vyskúšali sme si, že pravidelne vstávame v stejnú dobu, pretože tak, ako hovoríte, to nie je záležitosť 3 dní, ani týždňa. Ale už po pár týždňoch si človek všimne, že má viac energie. Lepšie sa dokáže rozhodovať. Nechce sa mu ráno znovu lahnúť do tej postele s tým, že ja nevstanem, proste nezvládnem ten deň. A to sú práve potom vlastne tá spätná väzba od toho tela, že áno, robím to správne. Takže prvý bod, nastaviť si nejaký režim a snažiť sa ho dodržiavať. Ale zase nie druhý extrém s tým, že keď do 22:00 nebudem v posteli, tak sa zrúti svet. No to jsem se totiž taky chtěla zeptat, jestli vlastně to není pro některý lidi nebo v některých ohledech trošku až obsesivní, jak všichni se tady měříme pořád ty kvality a REM fáze spánku a všechno možný. Jestli to vlastně není kontraproduktivní. Je. Jakože keď to zoberiete ako sledovanie trendu, tak dobre, pretože vám to ukáže, akým smerom idete. Keď zrazu bude vaša efektivita spánku 40%, tak si môžete povedať, že čo robím vlastne inak. Na druhú stranu, tie hodinky nedoporučujem na sledovanie spánku, pretože to je iba algoritmus. Počíta sa to podľa toho, ako sa hýbete, aký máte tep, tie lepšie, akú máte teplotu, ale to je všetko algoritmus. Chodím na vedecké konferencie, videla som, ako sa to vytvára, ako to tam prezentovali a presne na jednej proste firme som to videla a hovorím si, že to nie je možné. Toto im v živote nikto nemôže schváliť, že toto nemá nič spoločné s realitou. To je fakt akože a dáme si tam tučňačika a dáme si tam losa alebo nejaké takéto a podľa toho, ako spíte, tak ste zvieratko, čože je marketingovo strašne zlaté, ale vôbec to nemá nič společné s realitou. Já vůbec nevím, jestli chtěla být tučňáček, ale a ještě se zeptám teda možná úplně blbě, protože já jsem fakt člověk, který teda se tím spánkem docela zabýval a jako měřím to a vlastně na základě nějakého dlouhodobého užívání mě ten náramek řekne, jaký je ten můj ideální čas jít spát. Jo, s ohledem na to, v kolik teda pravidelně vstávám. Ale jak to zjistí ty lidi, kteří se to neměří? No, v prvom rade vám to povedia hodinky na základe toho, aby ste mali 8 hodín spánku, pretože vstávate v nejakú dobu. Ale dávali ste do tých hodiniek informáciu práve, aký ste chronotyp, kedy by vám pomohlo vstávať. Mně to tam nedává 8 hodin spánku podle toho, kdy vstávám. Mně to tam třeba dá, že bych měla spát v úplně jiném intervalu, než vlastně potřebuju, aby to pro mě bylo ideální.
A ide o to, potrebujete to na základe biológie alebo na základe toho, aby ste postíhali deti, prácu a všetky nějaké... Tak já myslím, že já jako většina asi lidí potřebuje všechno postíhat, ale zároveň jsem s tím spánkem spoustu let fakt hodně bojovala. Takže jsem se tím začala trošku zabývat, ale právě mě tady u toho náramku překvapilo, že vlastně to není jenom to, že 8 hodin něco, že ono mě to má nějak už jako nasledovanou za ty 2 roky, co to nosím a vlastně podle toho náramku já bych potřebovala chodit spát o něco později, ale i vstávat později, ale já nemůžu. Určite nie. Nedá sa to posunúť aspoň o pol hodinku? Musel by někdo v Čechách změnit prostě začátek školy. Áno, s tým sa veľmi často stretávam, že hlavne na nejakých skupinách alebo po individuálnej práci, kedy prídu rodičia s tým, že fakt makajú, aby mohli mať svoju firmu, robiť si tie veci tak, ako potrebujú. Môžu chodiť do tej práce tak, ako potrebujú a mohli by vstávať o 9:00. Takže to dieťa musí ísť na 8:00 do školy. A ešte dopraviť ho do tej školy. A teraz je presne tá otázka, že prečo deti chodia na 8:00 do školy? Pretože je to zdravé, pretože sú efektívne. Nie, pretože vždy sme to robili ako vždy. A to je na tomto najhoršie, že vôbec tie veci nie sú efektívne. Zejména napríklad stredoškoláci by vôbec nemali chodiť na 8:00 do školy. Jasně, oni zrovna jsou v té fázi, kde potřebují spát mnohem víc a jinak hlavně. Áno, majú posunutý vlastne ten režim a ako prečo chodia tie deti do školy? Aby si odškrtli dochádzku alebo aby sa reálne niečo naučili. To funguje v práci, to funguje v škole. Takže teraz napríklad máme nejaké prednášky a reálne aj prišiel jeden riaditeľ s tým, že tak jak máme urobiť tú školskú dochádzku, aby to ale bolo reálne. Aby tie deti zase neboli do 6:00 v tej škole, aby nemali rozhodený kompletne celý režim, lebo koníčky jedno s druhým. A u nás sa to ešte nedá nejak ako zmeniť práve kvôli nejakým spoločenským veciam, ale napríklad v zahraničí to už menia. Tam je prirodzené, že chodia deti na 9:00. Jo, holky chodily na 9:00 a bylo to, a jako všechno se stihlo, končili každý den stejně. Ano. A bylo to vlastně celý mnohem jako víc v režimu, jak vy říkáte, a mě to strašně vyhovovalo, ale bavila jsem se o tom tady s řediteli některých českých škol. Ono to je totiž v kompetenci těch jednotlivých škol, to není daný žádným zákonem, že škola začíná v 8. A oni říkají, no ale oni to nechtějí ty rodiče. Ano. Protože potom přesně to dítě je tam delší dobu odpoledne, nestíhá navazující kroužky a rodiče taky musí být v nějakou dobu vlastně v té práci. Takže nakonec to vlastně končí na tom, že to nechtějí ty rodiče sami. Takže jenom abychom to neházeli na ty školy. Áno, to rozhodne. Koľkokrát ste mali aj takéto, že neznámkujme deti, dajme im slovné a rodičia to nechceli. Ano. Pretože zase by to bolo niečo, čo nepoznajú, niečo, čomu by sa museli prispôsobiť a nie je to jednoduché. Na druhú stranu, keď sa pozriete niekde do zahraničia, kde to takto funguje, tak tam vidíte, že tí ľudia sú spokojnejší. Tí ľudia sú proste milší. Som teraz strávila pár mesiacov pracovne v Holandsku a to sa nedá porovnať. Tam proste som išla o 10:00 ráno a tam tí ľudia začínali ako fungovať. Tam som stretávala dodávacie ako vozy. Oni nechodia o 6:00 ráno dodávať. A oni ešte len ako otvárali tie obchody a tie firmy, tie spoločnosti a tí ľudia boli takí viac v pohode. Proste nemusia chodiť na 6:00. Prečo by to robili? Dobře vespaný, tak byli v pohodě prostě. A potom je to vidno ale v každej jednej sfére. Cenia si svojho času, snažia sa o lepší well-being a je to potom vidno, že sú takí ako uvoľnenejší. Nehovorím, že nemajú spánkové problémy. Majú. Aj v krajinách, kde je obrovské množstvo svetla. Bola som v Brazílii a hovorím si, že no tu musia ľudia spávať krásne. Oni sa ráno osvietia a presne hneď prvý deň. No tak to mi poradte, ja hrozne zle spím. Tak nič. A tak ono je to asi, jak jste o tom mluvila na začátku, od určitý odpojenosti od těch přírodních rytmů, protože žijeme v době, která nás neustále zahlcuje spoustou podnětů. Máme celý svět pořád v tom telefonu v ruce. A to samozřejmě se potom těžko jako vypíná podle toho, kdo vychází a zapadá slunce. Takže co je vlastně... Nemusíte. No a tak si pojďme říct, co je teda ten největší stresor, nebo to, co nám úplně nejvíc škodí s tím spánkem. Proč to vůbec je, že většina těch úzkostí a stresu se nám projeví v noci? Pretože vtedy to nepotlačujete. Vtedy je to, jak to máte. Vtedy sa vypne tá racionálna časť s tým, že ako
presne v práci, keď sa niečo deje, tak dobre, teraz nemám čas. Napríklad dotklo sa ma, čo povedala tá osoba. Dotklo sa ma, že zrazu nemám nejaký projekt a vlastne nemám ani čas na to nejak reagovať. A presne po nejakom náročnom stretnutí s klientom, obrovská, ja neviem, nejaká firemná vec, 2 hodiny, podávam obrovský výkon a ja nemám teraz čas pol hodinu si ešte niekde sadnúť a prebrať si to. Toto sa stalo, toto som spravil dobre, takto to mám nastavené, áno, takto môžeme ďalej ísť. Nie, ja proste makám, idem ďalej, mám 25 minút na obed, takže to iba nahádžem, potom idem ďalej a po tomto všetkom ani večer neprídem a nepoviem si, OK, tak toto sa stalo, jak sa vlastne cítim okolo tohto celého. Pretože deti jedno s druhým večera pripraviť nejaký rodinný život, potom ich uložiť do postele, tak večer mám konečne pár minút pre seba. A na čo ich využijem? Aby som sa zastavila a ešte sa nimrala vo veciach z toho celého dňa, alebo konečne si pozriem, čo nové vo svete, v tom telefóne, urobím niečo, neviem, ešte dokončím nejakú prácu. A to je práve to, že ľudia sa nezastavia, vôbec ani nevedia poriadne, čo okolo toho cítia, jak by s tým mohli ďalej pracovať a tak toto ide každý deň dookola. Ľudia sa nerozprávajú poriadne večer. Už len to, jaký si mal deň, čo sa stalo, koľko ľudí v tichu sa porozpráva večer, koľko ľudí sa v tichu porozpráva so svojimi deťmi, jak vnímajú tú školu, či sa tam niečo nestalo. Deti tiež majú problémy so spánkom, pretože proste je toho na nich veľa. Nevedia, jak s tým pracovať, lenže keď ich to nenaučí ten rodič, ktorý sám to nerobí, tak odkiaľ to majú zobrať? Takže to je práve to, že nezastavíme sa, nerobíme veľa vecí pre náš well-being, pretože nemám čas teraz robiť nejaké veci, nemám čas sa venovať týmto veciam. A čo robíte 2 hodiny pred spaním? Čo je to, čo? Áno. A pritom, to je to najhoršie, čo sa dá, pretože príliš veľa informácií, rýchle informácie, ešte nám to lieta pred tými očami, zaťažujeme strašne ten mozog. Teraz je tam kopec emócií, pretože tak funguje ten algoritmus. Vy nemáte informáciu, veci prišli s týmto a týmto výsledkom, nemáte obrovský nápis. Mobily poškodzujú novorodencom mozgy. Áno, je to tak. Ale ako musí vás to všetko šokovať, musí to vyvolávať emócie, pretože to je to, čo práve my chceme v živote, nejaké emócie, tak si ich dovolme mať my sami. Nepotrebujeme pozerať telenovelu, my máme tie emócie, len ich nepotláčajme. A môžeme sa venovať práve nejakým iným veciam, ktoré pomôžu aj tomu spánku a aj našej psychike. Napríklad ja dávam väčšinou klientom list vecí, pretože sa ich opýtam, čo robia večer. A dobre, a čím to môžete nahradiť? Nahraďme ten telefón niečím. A teraz sedia, že čím ako? Čo má večer robiť? Jako nevědí? Ne. Čo by ste robili večer, keby ste nemali telefón? No, my si nebereme telefony do ložnice. Super. Je to teda poměrně nový pravidlo, ale je. A jediný, co můžeme před spaním už dělat, je, že si čteme. Jako knihu, která nesvítí. Áno, áno. Ale jak dlho je to pred tým spaním? No vlastně minimálně hodinu, jako když se začtu, tak třeba i díl. Super, pretože aspoň tie 2 hodiny pred spaním by človek mal mať nejaké kľudové činnosti. A to môže byť čokoľvek od pletenia svetrov, cez skladania puclí, čítanie si, rozprávanie sa, malovanie, čokoľvek, čo je taká kľudná činnosť, môžete to robiť aj pri tlmenom svetle a nie je to niečo, čo vás nabudí. Keď vás niektorí žehlia. Zůstanu u knihy. Áno. Ale práve keď je tam taký ten akože nestíham absolútne nič, nemám čas na seba, 3 malé deti, jedno s druhým. Dobre, poďme vymyslieť niečo, že áno, musí sa to spraviť, tak to poďme naplánovať tak, aby to bolo napríklad niečo pred tým spaním. Keď budem sedieť na gauči a skladať ešte tie ožehlené veci alebo párovať ponožky. Áno. To je činnosť na ďalšiu pol hodinu. A tým môžete zahájiť tie kľudové činnosti. Pretože my potrebujeme sa vlastne stiahnuť z toho celého presne okolia, ktoré na nás non-stop řve s niečím a mať ten svoj kľud, tlmené svetlo a pripravovať ten organizmus na spánok. Pretože my keď budeme ďobať, čítať, emócie, pracovať, ešte o polnoci vyřizovať e-maily, tak ako to nie je tak, že my zaklapneme ten počítač, zavrieme oči a ideme spať. Ten mozog až vtedy dostane informáciu, že OK, tak asi sa pripravujeme na ten spánok, lenže potom mu to trvá ďalšie 2 hodiny.
Takže my síce možno zaspíme nejakým vyčerpaním, ale potom mi presne ten človek reflektuje, že no proste nie je ten spánok taký dobrý. Reálne sa dobre vyspím až pred tým, jak mám vstávať už. Jo. Takže my si takto posúvame celý ten svoj rytmus a pritom, keď si to zoberieme, že nemať telefón 2 hodiny pred spaním alebo nepracovať 2 hodiny pred spaním je úplně přirozené. Prečo někdo pracuje 2 hodiny před spaním? Já nevím, ale děje se to. A nebo možná ty lidi nepracují, ale pořád mají potřebu něco sdílet a s někým komunikovat. A já vlastně jsem teďka opravdu cítila potřebu své rodině a svým kamarádkám říct, nezlobte se, ale já po 9. večer už vám nebudu na nic reagovat, protože my nejsme prostě už na telefonu. Ale musela jsem to vlastně vysvětlovat. Toto byla moje otázka. Prečo nezlobte se? Je to môj režim a keby horelo, tak tí ľudia presne mi môžu zavolať. Teraz máme aplikácie na telefóne, keď 2-krát po sebe zavoláte, vieme, že horí a niečo sa deje. Ale to, že máme telefón, neznamená, že budeme 24/7 na príjme. Jsem moc ráda, že jste dnešní díl doposlouchali až sem. Část, která je zdarma, tady končí. Vy si ale kompletní díl můžete doposlouchat na Spotify, Hero nebo Forendors, kde najdete taky spoustu dalších výhod. Budu se na vás těšit s celou Inbox komunitou. A vy se ve zbytku epizody můžete těšit třeba na tohle. Práca na smeny je uvedená ako potenciálny karcinogén, pretože to telo nemôže regenerovať. Problém je, že tí ľudia používajú suplementy ako náhradu. Začal som nejak blbie spať, tak ja si kúpim magnézium. V horšom prípade si kúpia melatonín. My keď už pár dní po sebe spíme menej ako 6 hodín, tak my zjeme o 300 až 500 kilokalórií denne viac. Niekomu robí dobre, keď si tak večer pozrie tú televíziu. Problém je, keď pritom ľudia usínají a keď to majú že nedokážu byť sami so svojimi myšlienkami. Veľa ľudí si potom už vypestuje, keď čo zase dneska zase nevyspím. Už keď si idú lahnúť do postele. Já už jsem byla úplně vystresovaná z toho, kolik hodin zase budu vzhůru a co budu v noci teda dělat, když nebudu spát. Ráno som úplne mŕtvý, pretože keď si nedám dvojité preso 7:30, tak proste nevládzem ani žiť. A to sú presne tie veci, že OK, tak je problém v režime, alebo v tom, že ten človek je sova a absolútne nedodržuje ten svoj režim, ide proti svojej biológii. To nepreučíme. Teď pojďme ale k té skupině lidí, kteří to můžou sami ovlivnit opravdu jenom do určitý míry, a to jsou ty novopečené matky.